Ja vás zdravím u nové videa, dneska je to také video po dlhšej dobe a dneska si ukážeme moju novú kolobežku a zajazdíme. Môžete si všimnúť, že mám mikrofón, tuto, a budú lepšie videá a ideme si ukázať kolobežku. Kolobežku, no nie novú kolobežku, ale nejaké nové veci, takže nové gripy určite treba, ale to som nemal peniaze už. Mám tu Pandemonium V2. No, ten bordel to je z Soli, čo je na ceste. Potom tu mám Honeycore kolečka. To sú celkom fakt dobré kolečka. A to je všetko. Tak môžeme ísť jazdiť. Sme na Paťovom kickery a ide nejaký trik. No, double tail whip. Môže byť, idem ja. Takže idem ja a idem zdať kickless. To bol asi najškarejší kickles, čo som kedy v živote dal. No, takže už aj ja mám mikrofón a idem finger whip. Že ich bin Patrick Krachenzi a ideme to už dať. Tak idem teraz ja, lebo Paťo, mu to dlho trvalo a mám málo Krachenzi power. A idem ja nejaký triple tail whip. Dobre, takže presúvame sa na Kultúrak, tam je taký bank, do ktorého budeme skákať. Ja by som tam chcel dať kickles ako nejaké bangery, J.M. tiež nejaký banger malý. A bude aj klip na Instagrame a naše Instagramy budete mať v popise videa. A uvidíme sa tam. Čau. No, takže sme na Kultúraku, tu máme kicker do bangu. Paťo ako kolobežka. Paťo na mojej kolobežke. Zobral si chrániča, lebo dneska chce skúšať kickles. Možno aj hill rewind. A môžeme ísť. No, takže ja pôjdem kickles skúsiť. Ale ako neviem, či ho dám, lebo nejsom dobrý moc. Tak to idem skúsiť. No, tuto mám dva kreky. Tuto jeden. Co mám druhý? Tuto. No. Takže za chvíľu bude nová doska a to bude prekvapenie. No tak idem ja kickles, lebo Paťo ho nevie dať. No, takže idem bar spin. No, tak ten bol dobrý. A dáme, poď J.M. Tak, poviem nejaký banger a poviem brief loop. Vidím, či to dám. Je to tam. Teraz poviem asi tiež nejaký banger. A uvidíme, či to dám. No, dostal som taký crazy nápad a mohol by som ísť kickles whip. Ale neviem, či to dám, ale skúsim si to. Tak asi to nedám, ale Paťo nám niečo dá. Tak uvidíme. No takže idem teraz pár pokusov. Idem na to. Summer spring collection just got back, you're still on the same trends. I'm the same kid with the same friends, posted up in the same ends, riding round on that A-Benz. I've got BBS, you got fake gems, like a bass through like a barlow. Smoked out, no party, keep a mask up on me face, kid, and it's all black, gotta lie low. Drugs right. No ľudia, tak toto je koniec videa. Paťo dal ten kickles, ďakujem za to pozeranie. Dajte like, odber, share a čaute.